Takže Pixel SMP sezóna 1 skončila. A preto som sa rozhodla začať druhú sezónu Pixel SMP. A môjim cieľom túto sezónu je získať maze. Sice, že som mala technické problémy s počítačom, tak som sa joinila až druhý deň. Bez môjho teammatea, Neon. Sice, že nebol online, tak som sa rozhodla, že to zahrám sama a potom mám postavím basku, kde sa môže aj on pripraviť na hocičo. Ale potom, ako som snažila nájsť miesto pre novú basku, niečo hrozné sa stalo. A už len takto ľahko som hneď stratila svoje prvé srdiečko. A ak vlastne neviete, o čom je Pixel SMP, tak Pixel SMP je vlastne o tom, že keď niekoho zabijete, zoberiete mu jeho srdiečko. A taktiež sa dajú craftiť enchanty, ako napríklad Protection 5 a Sharpness 6. A ešte k tomu sa dajú craftiť enchantované Golden jabka. Ale potom sa stalo ešte niečo horšie. Áno, je to tak. Zomrela som po druhýkrát na severi, čo znamená, že som stratila už druhé srdiečko. No a takto to vlastne skončil môj prvý deň. Potom tu som sa konečne rozhodla dať login a spravila som nám basku a dokonca našla aj trial chamber hneď vedľa našej basky, čo znamená, že kebyže tam pôjdeme, tak môžeme získať maisku spoločne s mojim teammateom. Lenže ja proste túto sezónu fakt nemám šťastie. Lebo keď sme tam boli, tak nás napadol jeden hráč, čo bol proste Jurko, s maiskou. A ináč, maiska môže byť iba jedna na serveri. Ja síce video nemám, síce že som nedávala pozor a nenatáčala som, ale máme Jurkovú point of view. No a takto som stratila svoje tretie srdiečko, čo ma posunulo na 7 srdiečok. Po tomto tu som sa rozhodla, že asi bude lepšie ísť do Nedru. Nájsť si nejaké pouštny a ešte Neon bol celý čas AFK, čo znamená, že z 2v1 bolo posunuté na 1v1, ktoré sme aj tak prehrali. Po tomto som sa rozhodla, že musím sa viacej pripravovať na boje.
No ale teraz už je čas dostať nejaké srdiečka a dostala som nápad. Jurkov teammate, Tadeáš, je docela slabší a viem, že má môj armor set. Takže zavolal som si ho naspal pre nejaký trade. Niečo za niečo. Lenže pri tom, ako sme sa fajtili, Tadeáš mal pripravený pro Stasis Chamber, ktorý proste Jurko potiahol, aby sa Tadeáš dostal naspäť do basky. Takže síce, že som srdiečko nedostala, tak aspoň som dostala svoj starý armor set, aj neon. Ale potom som dostala spray, že Mejska bola prenesená na niekoho iného. A ten človek bol Dano. No a ak neviete, tak Dano je najlepší Mace používateľ na Severi. Čo znamená, že keď dostal Mejsku, znamená veľká šanca, že už ju nikto iný nesoberie. A keď som zistila, že Dano je na spáne, tak som prišiel na menšiu návštevu. Lenže potom to skončilo hrozne.
A nakoniec to dopadlo tak, ako som si myslela, že to dopadne. Smrťou. No ale týmto, že som zomrela, tak Neon nebol veľmi nadšený z toho. Lebo síce, že som stratila 4. srdiečko, tak Neon bol absolútne nasratý. A preto sa rozhodol, že ide hneď na spám. Takže ani nakoniec Neon, čo je lepší fighter než ja, ho nevedel poraziť. A potom neskôr som sa ešte snažila zabiť Dana spôsobom spaste. No ale tak veľmi mi to nevyšlo. A teraz to tak vybuch. Ty si chcel položiť moju vlastnú trapku na mňa. Jo. Ale tu po tomto som našťastie nezomrel. Ale potom neskôr mi bolo povedané, že Alan Scooter a Dano boli na spávne. A viem, že teda ich nemôžem zabiť, ale poznačiť sa môžem. Takže som si popýtala srdiečko od Neona a išla som na spawn.
No ale po dlhom fajtení už sa mi začal pomaly ničiť armor, čo znamenalo, že musela som utiec. A z toho fajtu som absolútne nič nedostal. Ale ja už mám toho dosť tohoto šikanovania. Od začiatku servera ani jeden boj som nevyhrala. A preto som vedela, čo mám spraviť. Na server sa joinilo 5 nových hráčov a 3 z nich boli bez zbraní, bez veci. To znamená, že všetkých som ich vyfarmila a mala som dokopy okolo 30 srdiečok, ktoré som ale porozdávala svojim teammateom, aby sme mali všetci na rovnako. A potom, aby som konečne získala to moje 20. srdiečko, som našla nejakú bejsku. No a nakoniec som dostala svoje 20. srdiečko, ale nemohla som zabiť Midnighta. Ale to nevadí. A toto je tak trošku koniec videa. Sice, že v finále som ja natočila tejto sezóny, ale tak aj tak vám to netreba, aj tak som prehrala.